Dámy a páni, ja vás tu vítam. Mikrofóny idú, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Pozdrav, Roman. Pozdrav. Au, ahojte. A mám vám odkazať, že Peter kaká. Dobrý začiatok tohto podcastu, ladies and gentlemen, ja vás tu vítam. Peter kaká, takže počkáme, kedy do kaká. Sme ho tu nadspali buritom, tak je do kaká. Zatiaľ máte Q&A s nami. Môžete sa nás niečo spýtať, koho zaujíma niečo o mne ináč, by the way. Nie, to alebo o mne. O hosťoch, alebo o Romanovi. Môžete sa nás spýtať kľudne. Peter kaká, čiže... Keter. Kaká. Kako. Počkaj, kam dám Mad Monk? Tak je dobre? Tak. Ježiš, bodka, GG, len do klok. Studio Moon, urobte celý podcast anglicky? Hello, Studio Moon. Horky Brambor. Čo? Či už funguje klíma? Ešte nie. Akože fúka teraz celkom v pohode, ale nie je to studený vzduch. Ale stále nám nepovedali termín, kedy to majú fixnúť, čiže bohužiaľ, stále sme tu. Ak už máme ventilátorček, je to celkom v pohode. Peter, už dokakal! Je tu! Ty si aký je tu! Dámy a páni, Peter! Tam je kamera. Tu si, tu máš kameru. Dobre. Sa bol dofúkať, nebol kakať. Dneska budeme ja kolibrík. Musíš rozprávať do tohto potom, hej? Ja, dobre. Ale môžeš si to aj, hej, keď okay. Chceš, kľudne, nech sa páči. Dneska som na energetickom dne, už ideme? Áno, už sme live. Dobre, som na energetickom dne dnes, tak len aby ste vedeli, že kebyže náhodou nie som taký energický, tak som na energetickom dne. Toto je jeho energetické dno. Ladies and gentlemen, je tu PP Peter, a.k.a. Peter Popluhár, veľa péčok. A môžete aj v niektorých vidieť nejakých pečkách. A je to náš prvý host, ale zároveň aj 20. host. Ja ťa vítam. Ďakujem je 20. veľmi pekne za pozvanie a všetkým, ktorí čakali niečo lepšie, tak sa ospravedlňujem. Ja takisto. Takže, čo je zle? Čo zase je zle? Roman je šikovný aj sám. Ja si to tu zapnem, nech to funguje. Peter, no asi vravel, že si na energickom dne, jak to je možno? Som na energetickom dne, lebo od rána do večera vybavujeme veci na novú sériu, Worst Reviewed, yes. Točíme. Takže málo spávam, do toho chcem ešte dávať aj nejaký šport, takže mám malinko energie. A dneska si čo také robil, že to úplne vyšťavilo? No dneska som ráno cvičil a potom sme išli hneď točiť. Takže máme za sebou dve scény, ktoré v reále, ono vždy v teórii je to tak, že do pol hodinky je to natočené, ale reálne to 3 hodiny točíme. Ja si pamätám iba Halloweeny naše, koľko trvali. Takže... No je to vždy tak, proste to je pravidlo filmáriny, to čo má trvať deň trvá 4 dní, vždy to musíš krát 4 dať. Aha, okej. Okay. Takže no. Takáto umera, hej, každý z vás dorobí nejaké plány, rátajte, že to bude taká... Vždy, áno. Dobre, Petre. No, každopádne, ja som si ťa sem zavolal, pretože si mal za sebou veľmi náročné video, podľa mňa. To je hlavný pojem, prečo si to, buďme k sebe úprimný. Áno. A iba hovorím ľuďom, že preto je to dneska v útorok, pretože Peter inak čas nemá. Na mňa totiž to krát 4 časy neurobí, lebo... Bohužiaľ. Yes. No, ja som chcel zajtra... Ale ty nemáš čas, Dušan. No lebo zajtra sú memky. Tak sme, no tak pardon, memky. Ako prepáč, ale memky a tento podcast, vieš, áno. No, čiže ty si mal za sebou, ty si normálne išiel takto na Kilimanjaro, jak veľký šéf. Mm-hmm. A prosím ťa, koľko ti trvala príprava dokopy celá? Lebo tam to máš veľmi tak vague povedané v tom videu, že koľko reálne si sa na to chystal. Mm-hmm. Čo ti zabrala príprava na niečo takéto, prosím ťa? No, ja už dlhšie som robil dýchacie cvičenia Wima Hofa, čiže to som robil vyše roka. No ešte... keď si sem chodil, ste chodevali, otužovať sa k tomu ste robili. Áno, otužovanie s tým nemá nič spoločné, čo sa týka prípravy. Ale na to Kilimanjaro. Si robil, že pritom. Hej, pritom sa to robí, lebo to má nejaký väčší efekt. Uh-huh. Ale, čiže ja som vyše roka dýchaval, ono keď dýchaš... tak každý deň dýchaš tie jeho cvičenia, tak máš väčšiu šancu to dať, lebo už telo je nejak navyknuté pracovať s nedostatkom kyslíka. Mm-hmm. Takže toto bola jedna časť tej prípravy, no a druhá časť prípravy boli samozrejme hajky. No. Čiže... Tam ja si mal nejakú rýchlu montáž, že ideš tuto niekde v okolí, akože na Snežku. Hajkovali sme s chalanmi asi tak... 3 mesiace, že veľmi tvrdo, že skoro asi každý týždeň sme boli na fakt, že ťažkom hajku a tie najťažšie som dal do videa, to boli, že 11 hodinové hajky, že 45 kilometrov alebo koľko, vysoké prevýšenia. No a samozrejme, predtým sme cvičievali, takže behávali sme, čiže snažili sme sa byť
Proste snažili sme sa, aby sme neboli fyzicky na tom zle, aby sme boli pripravení. Čiže povedal by som, že pol roka, že tvrdých tréningov, žiadny nejaký alkohol, dobrá strava, vlastne ten druhý lockdown tomu celkom aj pomohol, lebo nič iné sa nedalo robiť. Takže pol roka, že tvrdých príprav a 3 mesiace alebo 2 mesiace, že veľmi tvrdých príprav. Tak. No a povedz mi, že keď ideš na taký hike, povedzme tento 11-hodinový, veľa ľudí si povie, že najťažšie je práve to šlapanie, ale veľakrát sa povie, že najťažšie je práve ten, že keď už si tak vysoko... Zostup. Zostup je horší. Zostup. OK. Zostup, ja nenávidím zostup kvôli tomu, že strašne cítim kolena pri zostupe. Okay. Ja si myslím, že mám celkom silné nohy tým, že celý život cvičím, čiže mňa to baví ísť hore. To je také, že no jasné. Noha, druhá, ale dole to už je také, že sa ti trasú tie nohy. No ty si na konci videa, alebo teda aj dával si potom aj nejaké posty, že si vlastne podcenil akože zostup dole. Veľmi, veľmi podcenil ten zostup. Na zostupe začali najhoršie stavy pre mňa. Okay. Chalani boli dosť prdeli, aj keď už boli že v 5000 a takto tam sa grcalo. Ja som tam myslím, že raz grcal, ale to len, ja som grcal s tým, že som si dal prsty do krku, lebo som videl, že im to pomáha. Filip sa tam dogrcal, lebo dal si flapjack, tam boli úplne zmrznuté flapjacky, minus 10 stupňov, ale musel prijať nejaké živiny, dal si flapjack, v momente sa dogrcal a zrazu bol prvý. Keď sa dogrcal a pomohlo mu to, tak akože aj ja sa dogrcám. A pomohlo ti to? Nie, vôbec, absolútne. Takže už som si viac nedával prsty do krku, všetci tam grcali, ja som potom už negrcal. No a vieš, prídeš na ten vrchol, na ten Gilman's Point a je to eufória. Je to eufória, dali sme to. Ono jasne. To nevyzerá na tom videu, že to bola eufória. Vlastne vnútorná bola eufória, ale nemali sme ani energiu dať ruku hore. Jasne. No a zostup, samozrejme, keď je eufória, tak ty zabudneš, že musíš robiť ten conscious breathing. No hlavne ide o to, že ty ak už ideš dole, tak si hovoríš, dobre, už pome dole, že už pome, že celý deň sa tu jebem, kurva, let's go, vieš. No a človek zabudne robiť ten conscious breathing. Okay. To musíš robiť od stále, proste neustále. Od prvého kroku v tej džungli sme robili, že... A tak to ideš. Ja toto keby ja teraz spravím, tak mňa to asi vypne ináč. No. Z toho sa točí občas človeku hlava. A mne, dal som teraz 4. A úplne točaky. A to ten kokain, čo si mal. Asi, pravdepodobne. No, rezaný. Prišla eufória a samozrejme človek zabudne, vieš, fotečky, neviem čo, hen tam dať GoPro, aby bolo dobré video. Uh-huh. A zabudli sme dýchať. Ja som asi zabudol najviac dýchať, lebo chalani zrazu išli dole a ja som išiel strašne pomaly dole. Mňa začala dosť boleť hlava. A ja, jak som aj išiel dole, tak som veľmi nedýchal. Uh-huh. A ty vlastne musíš prísť po tú prvú chatku. Volá sa to, že Kibohat. Áno. Tá kvázi posledná chatka, ale keď ideš dole, tak prvá, 4700 metrov nad morom. Uh-huh. A tam sa stala taká vec, že ono, jeden z príznakov, keď máš málo oxygenu, kyslíku, alebo jeden z príznakov tej altitude sickness, výškovej nemoci, je aj to, že má človek aj hnačku. Uh-huh. A na mňa to akože vtedy prišlo, ale ja som nedokázal spraviť, som nedokázal spraviť krok. Aha, ja okay. Som spravil krok. Dosral si sa. Ja som musel predýchavať kroky dole. Uh-huh. To je úplne chore. Tak to je zvláštne. Spravíš no? krok dole a vyčerpáva ťa to. Ja nejak som sa tam doplazil na taký, vieš, to není, že 5-hviezdičkový hotel Kibohat, čiže tam bola len diera, na toalete bola diera a nič viac. Uh-huh. A nejak som akože sa tam dal do takej polohy reverzného pavúka, alebo inverzného pavúka. Dal som to zo seba von a tak strašne ma začala boleť hlava, že ja som tam na chvíľočku odpadol. Ja som na chvíľočku odpadol na tom hajzli. Aha, okej. Okay. A potom som akože, vieš, to je také, že trošku ako bezvedomie, také, že úplne, že... Lightheadedness, jak hovado. Totálna lightheadedness. A ja som sa vyplazil z toho hajzla, že keby náhodou odpadnem, nech tam niekto ma vidí a privolá pomoc. Tak som tam predýchaval, jak pavúk na dláške. Proste... Nejak som sa zviechal, doplazil som sa do toho Kibohatu, ktorý bol asi, že 100 metrov odtiaľ od toho hajzla, čo bolo, bolo hrozne dlho tých 100 metrov pre mňa. Yes. Doplazil som sa tam chalani už chrapčali v spacákoch, že ja už len spať, my sme nedokázali spraviť krok. Mm-hmm. A došli naši sprievodcovia s tým, že klapci, styk, ide sa do Horombohatu. Aha, to je ten 12 ďalší. Kilometrov odtiaľ. Fajnovo. A my, že nie. ide sa do Horombohatu. Aha. Nemôžete tu byť, tam sú normálne, že tabule, uh-huh. že tu sa nemôže spať v Kibohate. Môžu tam spať, že 2 hodiny pred ascentom.
ale pred výstupom. Ale tam sa nemôže spať, lebo tam je tak málo kyslíka, že ty ak zaspíš na 8 hodín, tak tam hrozí, že proste, jak sa to volá, edema of brain, proste nejaký swelling of the brain. Nebudeš mať niečo, že nemáš kyslík v mozgu a proste ťa vypne? Také, že môže sa tam voda dostať aj do plúc, do mozgu, tam proste môžu... tam nemôžeš 8 hodín spať 4700 metrov nad morom, keď nie si ešte my neaklimatizovaní. Toto je gro toho videa, že my sme tam išli bez aklimatizácie. Ale my sme boli tak v prdeli, že sme sa začali hádať s nimi a museli sme podpísať papier, ktorý tvrdil, že pokiaľ tam zomreme tú noc, že to nebude nikoho zodpovednosť. Tak sme to podpísali a my sme vedeli, že to prežijeme, lebo Wim Hof aj píše v knihe, že pokiaľ ste v takýchto nadmorských výškach, každé 2 hodiny si treba dať budík a robiť 15 minút znova breathing. Okay. To akože... Čiže ty sa spoliehal na knihu, že či prežiješ? Tak zase, keby to bola blbosť, tak to asi nefunguje, že celosvetovo... Akože jasné, ale predstav si, že by si bol možno jeden z percenta ľudí celkovo, na ktorých to nefunguje, vieš? Ja si myslím, že väčšie riziko hrozilo, kebyže ideme do Horombohatu. Tam by nás tak povypínalo, že musela by prísť helikoptéra. Ja som nedokázal spraviť krok a teraz 12 kilometrov choď. OK, to asi nie. Nie, nedalo sa. My sme potrebovali len ležať. Len ležať. A oni vám normálne, vy ste podpísali papier, oni odišli preč? Nie, oni tam ostali, lebo oni sú aklimatizovaní. Tí, oni chodia neustále. Toto aj veľa ľudí písalo aj na zahraničnom kanáli, že čo tí sprievodcovia, však oni to dávajú za 10 hodín. No dávajú, ale sú aklimatizovaní. No, sú tam furt. Aj takí, čo aj ľudia, tí ultrabežci, veď svetový rekord je nejakých 6 hodín na Kilimandžaro. Okay, okay. Ale to sú ultramaratonci alebo ultra trail runners, ktorí sa aklimatizovali týždne predtým v 4000-kách, v hypoxických stanoch. My sme boli v Prahe. To je koľko? 200 metrov nad morom. A dva dní predtým sa mŕte najebali. Ale hlavne dobrý nightlife. A hlavne, že bol nightlife. Inside joking. Inside joking, bohužiaľ, dámy a páni, nikto z vás nepochopí. No takže sme tam spali proste. No. Každé 2 hodiny, to akože po 2 hodinách spánku si predstav, to ťa proste úplne že vypne, spíš a po 2 hodinách ti zvoní ten budík. Dáš si pulzný oximeter na prst a zrazu, že 55%. To sú už hodnoty, to už že to je mŕtvola. No. A sme dýchali a zrazu 99, znova budík, dovidenia. Štyrikrát sme to zopakovali, čiže dali sme asi 8 hodín spánku v podstate a išli sme do Horombohatu, kde nás čakalo. Tam sme boli v pohode. V podstate sme sa vyspali a boli sme ráno krásne počasie. Išli sme do toho Horombohatu a tam to funguje tak, že tam ťa čaká záchranárske vozidlo. Okay. Nám záchranárske vozidlo nás malo zaviesť naspäť úplne na začiatok. Áno. A dali nám takú knihu, kde sme mali napísať svoje údaje a bolo tam, že váš stav zdravotný, že teraz napíšte. A ja som si neuvedomil, že na to, aby nás zobralo to záchranárske vozidlo, ja tam musím napísať, že mi je zle. Aha. A ja som si aj nepozeral, to je obrovská kniha, kde bolo miliarda mien a ty ľudí. Si tam napísal, a ja som tam napísal, neni? Že Peter Popluhár, 16.6.93, I feel okay. A potom došiel ten strážnik, že čo je toto za hlúposť, že pozrite sa na tú knihu, že vy sa... akože cítite dobre? Ja že hej, pohode! A pozerala som si ostatných ľudí predo mnou a to boli všetko, že brain swelling, aha, vomiting, Ježišmaria, severe altitude sickness. A ja jediný v tej knihe asi 1800, I feel okay. Tak som tam doplnil taký malinký, lebo to bolo, že but a bit tired. Tak nás potom zobrali. Čiže bit tired stačí? Bit tired. Dobre. Tak a potom som sa začal akože hrozne pretvárať, že suddenly I don't feel okay. Herec. Inak by ma nezobrali. No a potom, keď ma zobrali dole, tak začali u mňa halucinácie. To si nedal na storku alebo niekam? To som dával teraz na post. No, lebo to som chcel, akože veľa ľudí mi písalo, že Peťo, keď pôjdeš na budúce, však ja tiež občas chodím do Karpát, že či by si ma nezobral. A že no, potreboval som proste dať post v tom zmysle, že ľudia, toto není úplne, že Karpaty, že nerobte to, tak preto som tam dal post, jak mňa nafotili, keď vlastne po halucináciách som zaspal v mikrobuse, ktorý nás viezol naspäť na hotel. A to bolo tak, že prišli sme na začiatok toho celého treku a tam nás čakal mikrobus, ktorý išiel na hotel.
A prišiel za mnou kamarát Filip, ktorý to dal so mnou a že niečo mi hovoril. Ja som sa na ňo kúkal a jeho hlava sa mi zrazu začala hýbať. Aha, ok, tak je to až, hej? Jak na LSD-čku? On niečo hovoril a vôbec... Nie, LSD je iné. Sme live. Robím si srandu, alebo nie? V čete je Studio Moon, počúvaj teraz, lebo budeš tu mať o drogách veci teraz, no. On je narkoman? Možno bude video o tom. No a začala sa mi hýbať tá hlava a všetko, čo vlastne... povedal mi, nedávalo zmysel. Aha, okay. Hovoril nejaké veci, ja som na ňo kúkal, na tú hlavu. Že a ja zmysly ti odchádzali. A ja som niečo hovoril a moje veci nedávali zmysel. Ja som niečo blabotal úplne. Tak mi povedali, tam boli stále tí sprievodcovia, že akože sadni si a ideme do hotela, keby bolo zle, tak akože je tam nemocnica. Aha. A našťastie som v momente zaspal. Zaspal som na hodinu a pol, lebo to je dlhá cesta na hotel. A už som tam bol... pomerne v pohode. Mm-hmm. Ale akože zaujímavá skúsenosť, že až dole som začal halucinovať. Veľmi ma akože do piče, ja som takto iba rozhľadal. Veľmi ma prekvapuje tá časť, kde proste v rámci veci, ktorú Wim Hof napísal do knihy s tým dýchaním, ste dokázali v podstate sa vyhnúť tomu, aby vás to tam fakt že zabilo. Áno, presne tak. Keby človek nedýchal a ide stále hore aj napriek všetkému, tak to je koniec. To je koniec. Vodu a bez aklimatizácie. No to, že toto, že v podstate vy ste, povedzme to tak, že išli ste tam ako amatéri. Áno, určite. Úplní amatéri. Áno, samozrejme. A dali ste v podstate jeden z takých tých, fakt, že od mŕte lepších časov. Že... No neviem, či je zdokumentovaný lepší čas bez aklimatizácie. Aha, aj okay. Wim Hof povedal, že není. Aha, ok. Čiže ty máte v podstate svetový rekord. Ja neviem. Jak ja neviem, čo to kurva. Neviem. Čet, môžete to fakt čeknúť. Problém je aj ten, že vieš, ako dokážeš, že sme neboli aklimatizovaní. To je ťažké. To by som musel 24-7 streamovať, jak Donato 3 týždne predtým. Že nie som tu v Prahe, som tu v Prahe altitude 120 metrov. Tak by si to mal robiť. My sme nevedeli, že to dáme, takže ťažko povedať. Neviem, a svetový rekord asi nie. Asi to už niekto dal, ale ťažko je to, vieš, tá aklimatizácia je ťažko dokázať. Nie je tam nejaká kniha, kde sa zapíšu ľudia, že to dali to vtedy a vtedy? Ale tam, vieš, ako vieš, či bol aklimatizovaný alebo nebol ten človek. Tam je ten problém. Tí s aklimatizáciou to dali, tí trail runners, to sa dáva za 10-11 hodín. Aj ten náš guide to dal za nejakých 11-12 hodín. A keby si by bol aklimatizovaný, myslíš, že to dáš lepšie? Ja nie som trail bežec, čiže asi nie, určite ja nie. Tak do výšky, ty kokos, určite behať, 4000 metrov. No ešte mňa, chápeš, ja by jeblo už iba, by som sa na to pozrel, že haha, tak ja tu zostávam, chaloši. A v to, ja by som sa iba pozrel a halucinácie a všetko by som mal, dosral by som sa na pavúka, všetko. Rescue vozidlo. Bol by si pod Peter Popular, ktorý feel good by bol Dušan Brach na brain swelling. A iba by som bol dole. V hoteli a ja brain swelling, hotovo, halucinácie. No dobre, a povedz mi, ako si sa dostal, akože mne si to už hovoril, ale akože pamätám si to veľmi, veľmi vaguely. Že ako si sa ty dostal k Wimovi Hofovi? Napísal som na Instagram. Chápeš, aké to je, že človek si povie, že to museli byť kontakty, veci? Hej. Ale reálne som iba napísal, napísal že chceš ísť na Kilimanjaro. Lebo som si všimol, lebo ja ho followujem dlho, a všimol som si, že on zdieľa len verified userov, storky. Mm-hmm. Som si povedal, že tak som verified na Instagrame, tak to skúsim. Mm-hmm. Napísal som a on samozrejme, on 62-ročný pán, není na Instagrame, ale on, jeho deti majú Instagram, čiže napísali mi, že... Lebo my sme pôvodne s ním chceli ísť, že bolo by všetko preplatené, bolo by to zdokumentované, a on, že tatko to už nerobí, povedali mi teda jeho deti, ale že príďte kľudne, my vám dáme session zadarmo s ním, on vás na to pripraví, povedali sme mu to, páči sa mu ten nápad, že dojdete do Holandska a pripraví vás na to. Bolo vybavené. A si sa doduchcili, keď ste boli v Holandsku? Nie, no dvaja, ja nie, ale... Jak sme tam boli 8, tak 2. Nebudem samozrejme menovať. Tu najhlavne nepovie, ale viete, ako... Bol sme tam ešte stretli Moon a ten bol na LSD. A tie deti, prosím! O bože, top. Ježiš, akože, ale sám si teraz hovoril, jak si sem prišiel, že moc v zahraničí teda nemá veľký úspech. Nie, toto video. Nemá. Má na Slovensku teda CZSK väčší úspech, áno, ako tá? Fakt? Zatiaľ áno. Ale vieš, zahraničie je také, že mne vybuchlo po 2 rokoch nejaké video často. Mm-hmm. Takže ono je toto nie je trendový projekt, že trend pokape. Toto je video, ktoré podľa mňa je fakt dobre spravené a raz sa snaď chytí. A ak nie, tak nie. Mhm. Teraz je to taký, že tak nič, a vypneme ten stream a tak to rozjebem stôl! Čo tu, prečo to nejdeš, ak hodinové video, kurva! Watch time veci. Tak to,
No dobře, Petře, tak ideme pomaly aj na isto na otázky od ľudí, čo tu boli v komunite. Uh-huh. Možno aj mňa niečo napadne ešte po ceste, len tým, že to je live, nedá sa to strihať, takže to uh-huh. také jeble. A dobre, tu sa akurát niekto pýta, jak sa ti podaří kontaktovať tak uznávaného človeka, ako je Wim Hof. Keď ste verified na Instagrame, tak je to veľmi jednoduché. Je video o typkov Cold Ones, uh-huh. kde oni písali brandom, že čím pošlu free shit, uh-huh. akože, lebo majú verified Instagram ano. A čavo, čím posaj toľko kokotín. Čože? Oni proste zarobili na tom videu nejak 5000 dolárov, iba tak, že napísali DMs, vieš. A existuje taký futbalový kanál Chris MD, myslím. Uh-huh. Docela veľký kanál a on písal akože najväčším futbalistom sveta. OK. A skoro nikto mu neodpísal, ale pár mu odpísal, že hej, WhatsApp. OK, no tak to je také suchšie. Ale oni napríklad napísali, že do Ubisoftu a že pošlite nám niečo, im poslali palík za 1300 dolárov, že proste veci v hodnote 1300 dolárov. Alebo písali Razeru. Že fakt, že ale fakt. S tým, že ich zazdieľajú, nie? No akože oni, ale chápeš, no. oni im došiel balík a oni iba, hej, this is Razer, swipe up! A proste došiel ďalší boje. Ej! Okay. Oni čím ďalej, tým viac najebaní boli, vieš? Čím najebaní? Oni v kuse chlascu na tých videách. A iba, že ej, it's Ubisoft, it's Lee, swipe up, vieš? Ani tam veľakrát nedali tak swipe up. To sú králi, to sú králi. Takže ako keď máte verify na Instagrame, môžete všetko. Mali by sme to aj my vyskúšať. Ale zas ono, podľa mňa, ja som, to nebolo, že dve vety, že hi, we want to climb Kilimanjaro, no, can jasné. we come? To bolo, že bude z toho dokument, čítal som o tom v knihe, podľa mňa to nie je dobre zdokumentované, je to úplný miracle, ktorý si zaslúži byť zdokumentovaný, takže pekný, pekná jasné. dlhá správa. Však oni tiež tak začali najprv pekne, čím boli viac najebaní, okay. tak už potom napísali niečo ako Jim Beam, ale proste hey. V Austrálii, ano. A že môj kamoš chce cvičiť, môžete mu poslať veci a odfotil svojho tlstého 30-letého kamaráta. Okay. Oni jasné pošleme a poslali im proste shit, takže môžete vyskúšať ešte také. Moon. Ty máš verified, chod to vyskúšať. Také baličky LSD. Aj, no, jakú zem, kde si ešte nebol, by si chcel navštíviť? Jakú zem, kde som nebol, by som chcel navštíviť? Veľa je ich. Môže v Japonsku? Ne. Pojdeme? Abo do Thajska na Ladyboyov. Na Ladyboyov. No, okej. hrozne by som chcel ísť do Turkmenistanu. Ty vole, tak to je tak extrémne špecifické. Že... Áno, tak ja som... jebnutý. Á, okej. Okay. Turkmenistán. A čo tam? Kvôli čomu? Turkmenistán. Neviem, chcem prezrádzať, ale je tam hrozne veľa bizarných vecí. Uh-huh. To sa dozvedia. Iba nejaký jemný príklad daj. Tak je tam napríklad, a toto je také, že mainstreamový Turkmenistán, oxymoron, ale dobre. Je tam v strede púšte, je taká obrovská diera, ktorá horí. Aha, len tak. Len tak. Aha. Máš to vidieť aj zo satelitu, že horiaca diera. Fakt? Horí diera. A to nie je nejako, že nejaká malá sopka? Že fakt, že... Nie, horí diera v púšti, že Gates to Hell, že v legendy... Á, o tom som počul. No, si počul, čiže je to mainstream. Ale sú tam aj nemainstreamové veci. Ľubil sa mi, ak si povedal, že oxymoron. No. Dosť dobre. Á, ľudia tu tak spomínajú na našu fazmofóbiu, Peter. Á, okej. Okay. Však to má už 500 000 vypozretí, hen to video. To je v piči. Mne občas stále niekto napíše, že... Fakt? Že Papa Pixel. No, hej, kámo, to bolo strašne dobré. Väčšinou si zablokujem dotyčného. To bolo veľmi dobré. A ja to potom, keby si chcel, mám tú istú hru vo virtuálnej realite. Takú podobnú, ako fazmofóbia? To je fazmofóbia vo virtuálnej realite. Takže dnes určite, lebo sa málo vyspatí. No nie dnes, ale keby si sa tu zdržal pri Halloweene, ladies and gentlemen. Ty sa to sa blíži. Máš v pláne povedať ľuďom, že sa stiahaš do Bratislavy? Neviem ešte, mám dilemu. Mám dilemu. Keby ste boli niekto v kacečku a chcete sa najebať s Petrom, tak čím ďalej, tak tým bližšie je termín. Nightlife. Nightlife ich bude, takže je to v poriadku. No akože fazmofóbiu vo VR-ku podľa mňa by si mal vyskúšať, pretože kámo, akože ja som si už na tú hru relatívne zvykol, lebo aj ty, keď už si to hral viackrát, tak už si povedal, že... stratilo ale to čaro. Kámo, v tom VR-ku, keď ešte, vieš, otváraš ale dve baterku. Ale ja ti to tu rozjebem celé. Však preto som tam viac miesta urobil, môžem si zahrať. Akože je to fakt, je to 10-krát viac terrifying. No však keď budem na budúce v Bratislave, keď sa budem sťahovať možno raz, tak prídem si zahrať fazmofóbiu. Mohli by sme dať ladies and gentlemen, takže nadú klok plus odber a všetko bude v poriadku. Dobre, ideme pozrieť ďalej, čo tu máme. Ako vidíš, ak to líta. A pozri sa, už sme zabili 40 minút. 40? Áno. A vlastne nie, my sme od 15 live. No. Dobre, pol hodina. Letva 20 minút. Jak, pol hodina je preč? OK. Prestaň. On sa bál, že nebudeme mať sa o čom rozprávať. Aké bolo stretnutie s Wim Hofom? Aké vlastne čávo? To je chodiaca aura. Fakt? Chodiaca aura, to... Je nejaký mních.
Už len ten je, on má taký hlas hlboký, že sa to ozýva všade. Jak rozprávko a Beatles, on je, nie? On je ako malé dieťa stále, čo je super. Tak to je fresh. Čo je proste super, on je taký, že poďme spraviť toto, a teraz toto, a teraz toto. No excuse, žiadna výhovorka. Mm-hmm. 5 minút plank. Ideme. A ty mu nemôžeš oponovať. 5 minút oponovať. Plank, však mne jedno prišlo zle. Kokos, 5 minút plank. 5 ja som s Nespim dával, že 20 sekúnd a som sa išiel zabiť. To bolo úplne v prdeli. Však za 5 minút sme sa tak spotili, za 5 minút a nehybeš sa. Mm-hmm. A potíš sa jak svinia. Mm-hmm. Ale akože nikto z nás to nedal. Mm-hmm. Musel a on iba. A on. On ešte do toho nás kibicoval. Aha. Úplne bol v pohode. Lebo on sa dokáže už, jak sa to povie, dealing with pain. Ja, že už, akože vysporiadať s bolesťou. Mm-hmm. No. Že on ju ani tak nevníma. Alebo no on už aj keď ide do tej ľadovej vody, tak ja ešte stále keď idem do ľadovej vody, tak prvých 10-15 sekúnd mám takých, že mm-hmm. On už nič. A on, ja keby nič to nebolo. Ja keby išiel do 25 stupňovej vody. Tak asi preto volajú Iceman, vieš? Asi preto. Asi niečo na tom bude. Asi preto. Máme ešte vodičku? Ja, máme ešte vodičku. Nemáme túto. Pán produkčný. Pán produkčný. On za to nemôže. Nám má dojsť, ja to tu dropnem, má nám dojsť matony, poslať proste vody a má byť akože akéby náš ofiko niečo, ale tak uvidíme, no. Že proste mali sme tu mať free matony. Nemôžem, som autom. Je mi to úplne jedno. Máme asi. Juicy ešte ľadové. Tak potom vodu. Tak nám daj asi širokať zatiaľ. Dobre. Dnes sme to skončili, ja vím hovno, akože mne tiež prišiel z toho tvojho videa, že proste akéby taký ten rozprávkový deduško, vieš, taký ten guide, čo hlavnú postavu proste vedie, že... A hlavne, čo ma najviac zarazilo na ňom, je to, že my sme tam neboli jediní v tom komplexe, tam boli aj ďalší ľudia, ktorí, neviem ani ako sa tam dostali, že čo tam robili, ale boli očividne jeho fanúšikovia. A my keď sme s ním dotočili, tak ešte sme si akože chvíľku tam točili ilustráky a tak ďalej. A on tam akože chodil a vždy, keď za ním niekto prišiel a niečo mu hovoril, on bol absolútne sústredený na to, čo mu hovoríš. Uh-huh. Či to bol, boli tam nejaké také, že 14-ročné deti, nejaké také z Maroka alebo odkiaľ, okay. Hovorili mu nejaké úplne blúdy, čo som počul, nejaké také klasické nejaké blúdy a on bol absolútne sústredený. Uh-huh. Len na toho človeka, ktorý sa s ním rozpráva. A odpovedal mu absolútne sústredene, pozeral do očí celý čas. Tak je taký involved. Áno, bolo mu úplne jedno, kto si. Proste teraz sa s tebou rozprávam a teraz je to o mňa a tebe. Tak to je super. No, to je úplne taký, že človek... Úžasné. Vieš, lebo hrozne veľa ľudí je takých, že bavíš sa s ním, ale už vidíš, áno, že... Ale to ani není také, že bavíš sa s ním, ďakujem veľmi pekne. Bavíš sa s človekom a je to také, že občas pozrie niekam inám, že už máš taký pocit, že... A on iba. A on celý on čas... On ti kúka do duše. Áno, presne tak. Tak ale to je super. Málo je takých ľudí podľa. Málo, veľmi málo. Málo, fakt mal som z neho taký vibe, jak z Hagrida, z Harryho Pottera, keď som ho videl. Že fakt, že to je ten guide, čo ti všetko vysvetlí. Super. Jaj, že dáš ho tam? Dropni. Dropni. No, tu nak robíte ten to plank. To je ten plank, ty kokos, no. No, to je dedulo. Dali sme mu fujaru. Customized fujaru. Jaj, sorry. No ježiš, no. To bolo hrozné, pretože Wim Hof si myslel, že Ondrej vie hrať na tú fujaru. Aha. Tak mu to dal akože do ruky, že hraj. A Ondrej mu nepovedal, že nevie hrať, čiže Wim Hof čakal, že bude super. A Ondrej začal, že... A Wim Hof akože kúkal chvíľku, ale nepovedal mu nič. Tak hral si slušný na ten pán asi, no, bohužiaľ. No. Keby ti povedal, že... No. Tak to je pekná pičovina, kamarát. Stop it, stop it. Ale akože keby neviem, kto to je, tak vyzerá ako taký typický bezdomovec. Tak on celý život, vieš, on mal úplne... Ten jeho životopis, čo som čítal, tak on... Jak sa to povie, keď... Skvotoval, on strašne dlho skvotoval. Aha, okay. On bol skvoter. Čiže on má úplne uprdele nejaké svetské veci. Uh-huh. Že auto... On má Škodu, napríklad. Wim Hof má Škodu. Dobre, on... Takže ona úplne uprdela nejak, že ak sa oblieka, alebo na čom chodí, strašne sympatické, strašne je, sympatické. Akože to určite. To iba tu nechme všetci povrchní. No jasné. Je to tak. Tam musel si, vieš, Lexus vybaviť na spoluprácu, lebo nestačila mu Škodovečka.
Si predstav, že by si mal zlatú Škodu 120-ku, fajnovú. Všade by som s tým chodil. Opýtajte sa hostia, prosím vás, či cestoval po svete počas korona krízy menej, ako to ovplyvňovalo jeho kariéru. Ináč na budúce čiarky, Tomáš. Ale akože, dobre si dal, ale niekde by si ich mohol dať viac. Nikde som nebol. Odkedy začala korona? Ja vlastne korona začala, keď ja som mal takú asi poslednú dovolenku. No my sme začali vlastne prvý diel podcastu, bol čerstvo na začiatku covidu, my sme ťa ešte išli otestovať, teda išli sme ti po test do centrálu, keď si pamätáš, do faxkopy. Nie, to nebolo, že na začiatku covidu. To bola marec, apríl. Nie, ja som išiel potom do Prahy. No? No, to nebolo, to už mal bolo mal byť ako, pôvodne v marci, tak. No, začiatok covidu bol marec a covid začal, keď ja som mal takú poslednú väčšiu dovolenku, že som vypol od social media, to som akurát prišiel z Kolumbie a začal covid. A ja som odtedy bol 4 dni v Chorvátsku a potom až v Tanzánii. Vôbec som nikde necestoval, nikde. Mm. Nikde. A vlastne počkaj, teba to nejako čaplo, keď si bol v Poľsku. No, my sme potom išli do Poľska točiť. Áno, točiť. Áno, tak. A potom tak som sa vrátil z Poľska a už som musel ísť do karantény. Áno, a my sme ti išli vytlačiť ten test a mali sme celý podcast dilemu, že či náhodou ťa nečapnú a nepošľú ťa naspäť. To bolo až 2 mesiace po začiatku korony, to bolo už, to už končil, prvá vlna to už končila. To si nevedel spomenúť. Kámo, no. To, a jak to rýchlo ubehlo, si zober. Akože to podľa mňa dosť rýchlo to ubehlo. Ale tak čo možno ja tým, že ja som furt niečo robil, vieš, že v podstate ja odkedy... Ja napríklad som si kúpil do piče byt a chodím tam iba spať. Reálne. Ja som v kuse tu. Furt tu. V kuse tu alebo niekde proste niečo robím. Uh-huh. A mne to proste tak strašne rýchlo ubehlo celé toto okolo pandémie a tak ďalej, že... Ani nie. Podľa mňa, akože ja som tiež robil pomerne veľa vecí, ale že by mi to rýchlo ubehlo, čo ja viem. Podľa mňa, keď človek robí veľa vecí, tak mu to rýchlo... Rýchlo, však, lebo deň mŕtvý, hotovo, chápeš? Okay, okay. Ja sem prídem... Urobím videjko, idem livestreamovať, zrazu je polnoc. A ja dojem domov, ešte niečo poodpisujem, nejaké srandy. Ty si strašný hustler, akože extrémny hustler. Á, tak akože už som sa tak, akéby, že snažím sa ukludniť, ale ano. Proste teraz... Ja som mal teraz tie 3 mesiace, som mal tie strajky, čiže som robil, akože ano. Nie, že hovno, ale musel ano. Som balancovať, čo robím. Ano. No teraz, jak mi vlastne odpadli tie strajky, ano. Tak ja... Non-stop niečo. Ja napríklad som, odkedy mám naspäť kanál, som sa, akéby, že nemal som, že deň, že nič som nerobil, hej? Vôbec som nemal deň. A to bolo. Ano. Keď to bol 15.6. mi to vrátili, no, takže odtedy som sa nejako... To je zaujímavé, že ja napríklad nemávam víkendy, absolútne. Nie, to vôbec neexistuje. Pre mňa neexistuje niečo také ako víkend. A začína ma to akože trošku srať, že nemám, ja stále rozmýšľam nad tým. A vieš prečo? Lebo ty instantne, ak si urobíš takú tú youtuberskú dovolenku, dajme tomu, tak to instantne vidíš. To je podľa mňa najhoršia vlastnosť, čo má YouTube ako platforma na kreatívcov. A platí to aj na Instagram, aj všade v podstate social media, lebo ty instantne, ak v podstate nič nepridáš, tak instantne ti to dá tá platforma vyžrať, že tam vidíš červené, jak to padá, tam vidíš menšie číselka, ano. Ľudia ti vypisujú, kedy bude toto, hento, tamto. A práve preto ja, keď som bol som asi na troch takých, že mesačných dovolenkách, keď som úplne vypol a ja som vtedy out of social media. Uh-huh. To má až katarzný účinok, to je úžasné, že vypneš konečne ten mozog, lebo ten náš mozog, určite aj tvoj, aj môj, ide furt. No áno. Na plné obrátky ide ten mozog. Ja som nemal, fakt, ja napríklad už mám aj takú chorobu z povolania, že ja normálne, že som v potravinách a pozriem sa na hociakú pičovinu v potravinách, že z toho by bolo dobré video. Uh-huh. Chápe, že vidím tam ty kokot, ja neviem, múku hladku a že no. Kokot si predstav, že ja urobím, že celú túto uličku by som zasypal múku a budem sa tu bobovať, ty kokot. Áno, to je deformácia. A ja som tak dlho chcel si vytvoriť nejaký režim. Mm. Ja by som tak chcel mať režim, ja som ale skúšal. Nedá sa. Ja som skúšal, veľmi mi pomohla taká apka, sa to volá, že TikTok, nie je to TikTok, hej? TikTok. Okay. Lebo ak by ti TikTok pomohol, tak odchádzam z podcastu. No, asi aj, ja by som si dal, že brokovnice do úst. By som si vyčistil zuby brokovnicou, ha. Je to TikTok a to je proste akéby to-do list apka, ano. Kde ja vždycky som si povedal, že v nedeľu večer ja si sadnem a naplánujem si proste celý týždeň, že čo kedy mám spraviť. Uh-huh. A máš to tam pekne v kalendári, máš to zosynchronizované s MacBookom aj s Windowsom, všade, na hodinkách to mám všetko. A to ti ako keby urobí ten režim, ale stačí, že jednu vec posunieš a už si píči. Áno, presne proste, tak. To je najhoršie. Presne tak. Takže stále s tým aj ja bojem. Je to akože ľudia si teraz hovoria, búhu, influencerkovia majú to ťažké, ale je to proste na piču, že tým, že sami sebe sme v podstate páni. Tak my nie sme proste, my sa primárne neživíme tým, že nafotíme fotku na Instagram. No, my robíme content. To treba vymyslieť, natočiť, zostrihať. No áno. To není spolupráca. Video, no akože občas je to spolupráca, ale to není to, že
odfotíš si produkt, odfotíš sa v nejakej polohe. A máš za to 1500 eur. Toto není primárne to, čo my robíme. A práve preto nám tie mozgy idú furt, lebo treba videa. Lebo dneska je taká doba, že keď chceš zabaviť človeka, čo je našou úlohou v konečnom dôsledku, my chceme zabaviť človeka. Áno. Tak ty potrebuješ konstantne rozmýšľať nad tým, ako ho zabaviť, ináč z toho hneď vypadneš, a to je proste úplne píči. Tak. A hlavne ešte tu je ďalší problém, že keď sa už dostaneš na určitú úroveň, už ju chceš len prekonávať. Presne tak. Potom čiže už je to čoraz ťažšie. Málo. Už je to ťažšie. Je to no, tak. Presne. Proste teraz, a hlavne dneska zabaviť človeka, keď je to už miliarda, ľudia presne, majú ADHD presne, na internete, že neskutočné, tak to je... Čiže toľko k tomu. Keď si niekto chceli byť youtuber, ináč je to super, môžete začať hneď teraz. Ľudia, ak... Ja som počul teraz aj však, každé dieťa chce byť youtuberom, ale... Daj si bližšie, oný mikrofón. V živote by som... Ja to nikomu neodporúčam. Zase pozor, akože keď je medzi tými deckami fakt niekto, kto má drive na to zabávať ľudí, tak podľa mňa... Ale tie deti si to neuvedomujú, oni si vidia len to pozlátko, to som už niekoľkokrát povedal. Aj ľudia, vieš, koľko ľudí je takých, že ja by som chcel byť akože Instagram influencer, však dobre, ale ty reálne, akože podľa mňa Instagram influenceri, čo sú full-time Instagram influenceri, oni robia iba highlight svojho života, proste chápeš? Určite, samozrejme. Napríklad fotka z dovolenky, nejaký strašne šťastný párik, to je 30 hádiek o tom, jak je tá fotka na piču, asi úplný kokot, že si to krivo odfotil. Hej, akože... A ja nemám rád sociálne médiá. Ja vôbec, ja najradšej by som bol iba na YouTube, ale aby sme boli efektívni presne, v tom, čo presne, robíme, presne. My musíme byť čade. Ja by som ideálne len písal scenáre a točil a strihal si kľudne, to. Kľudne. Všetko do prdele, presne preč. Presne tak. Ja by som tiež najradšej, keby som sem chodil, že dojdem sem po obede o jednej, zapnem livestream o jednej, končím o 9, idem domov, búvam, by som bol najšťastnejší. Ale musíš robiť tie ďalšie veci supportive, lebo inak zakape ti. Všetko je to interconnected. Obzvlášť, keď robíte, že CZSK, proste tunak nás je málo a keď tunak chceš z toho fungovať normálne, tak bohužiaľ je to na piču. A už idú, už pôjde Slovač. Áno. Dostanem ban ešte ja. Budem banovať ľudí v čete. Koľko vás tu vôbec je ináč? 5400 ľudí. Málo či veľa. To je akurát. Dobre. Parád. Akože keď tu bol Jenis a to mi bolo 10 000. Kiež by som sa raz dostal na ich úroveň. A napríklad bol tu Dokel, má tiež akože zahraničných, takže tu akože CZSK nebolo toľko veľa ľudí, ale stále to bol veľmi super podcast. On mi aj potom tak písal, že ježiš, ja nie som spokojný s mojim výkonom, ako som si to spätne pozrel. Zlatý. A teraz akurát písali ľudia, že prečo tu znova sadí Doke. To som použil ten vtípek v jednom mojom videu. Som videl. Aj sme sa bavili o tom vašom spoločnom kolabe prvom, aj všetko proste sme si tak pospomínali a zober si, že ak je tu už dávno. To všetko. Boli veľké spomienky. Obidvaja sme mali asi 10 000 subscriberov. No, on už mal veľa, však a tam nie, išlo on vtedy o to, mal málo. Tam išlo o to, že on už mal viacej zahraničných. A vtedy viacej? A mali ste v pláne, že tých zahraničných doniesť k tebe. Okej. No. Ty si bol ešte taký smutko z YouTube. Smutko. Za každým. Ja som bol veľmi dlho smutko. Jak si za každým si sem prišiel a iba čo vyjebaný, nikto nepozerá furt iba Slovácia, čo ešte do piče. Tak ale chápeš to 3 roky robiť. No však jasné. Holý kokot z toho. Ja som tiež tak ako reálne si zober, že koľko trvalo, kým sa z bodu toho, že haha, robíš videjka, sa z toho stal relatívne job, hej? No. 4 roky som tiež robil za free. A ja som hlavne mohol byť finančný analytik, čo by som dostal hneď plat, ja neviem, 1800-2000. Robil som predtým pre Bloomberg, ale nie. Ja robím videá a chodí mi na faktúre 40 eur mesačne. Je to tak. A potom sa diví, že som bol smutko. No. Ináč fakt to, piče. Ja si tiež pamätám, keď chodilo, že 10 eur mesačne. To bolo super. A teraz kokotko sa v Lexuse bude vyvážať do piči. Ale tak není môj. A vím ho, no ináč to je pravda. Končí mi s nimi spolupráca. A nebudeš to odkupovať? Keď mi ponúknu, tak porozmýšľam. Lexus, však mu dajte to auto, nešak toľko promoval chudé. Alebo nie, že dajte, ale za nejakú akože symbolickú. No. Sympatickú, symbolickú. Nech máme obidva biele autá. Môžeme zavodiť. No dobre, ideme ďalej. Peťo, budeš točiť zase Slovak vlogy? Myslím si, že to asi ani nemá nejakou... Trebalo by vymysleť nejaký koncept, ktorý by dával zmysel aj mimo tieto pamiatkové a vieš niečo, neviem. My sme už to, čo extrémne Slovensko ponúka, sme takmer všetko dali do tých Slovak vlogov. To bol veľmi dlhý brainstorming. To boli dni až týždne, aby sme vymysleli, že čo všetko. Ešte nám tam pár vecí chýba. Budú také one-off epizódy, že raz za čas niekam pôjdeme. Chceli sme určite zabíjačku a chceli sme veľkú noc.
Mm-hmm. Lebo to sú veci, ktoré v zahraničí by mohli ísť, že to sú divné veci pre zahraničného diváka, ale že celá séria Slovak Vlogu, to už asi nie. Asi to už, nie, keď že? Otvárajú pomaličky hranice, tak buď znova bude Afrika, alebo nejaké iné krajiny. Úplne, buď znova bude Afrika, a tí ľudia v čete. Tak, nepozerajte to! Nepozerajte mám to! Mám to, piti! Rozebal som niečo. Aha, akurát dobrá otázka od Fuške. Či bude ďalšia knižka, Peter? Ale, Fuške, ďakujem veľmi pekne za otázku. Veľmi rád odpoviem na túto otázku. Hell yeah! Hell yeah! Bude. V októbri mi vyjde nová kniha. Som veľmi, veľmi vzrušený. Akože excited. To je to, že... Vieš... Počkaj. Toto je to, že ja to vždy chcem povedať, že I'm very excited. A však sa tešíš. Ale excited je vzrušený. Akože hej, no. Ale takom veľmi family friendly. Ale ja toto som už toľkokrát povedal, keď sa na niečo teším, že som tak vzrušený. Prečo ti stojí kokot? Však, a to vidíš odtiaľto, ten malý? Ježiš, Maria. No, počúva. No, som teda... Nadchnutý. Nadchnutý, jak Milan Rufus, ty kokos. A čo? Dobre, tak dámy a páni, som veľmi nadchnutý tým, že mi vyjde kniha. Nadšený! No, nadšený! Som veľmi nadšený, že mi vyjde kniha. A ty štúrovci ma dopí. Hrobe obracujú. Perpetuum mobile. Dobre, no hovor, hovor. Vyjde mi kniha v októbri. Je to napísané, skorigované. Ja že povie, že je to na piču. Je to absolútne na piču kniha, dámy a páni. Nie, som naozaj veľmi nadšený z tejto knihy. Bol to boj. Pol roka som to písal. Bude to znova poviedková kniha. Nemôžem asi viac ešte povedať, ale od takého septembra to začnem asi už celkom promovať. Ilustrácie sú brutálne. Presne tak, ako som si ju predstavoval, tak aj bude vyzerať. A som veľmi nadchnutý. My sme tu mali brainstorming, pretože Peter vedel o svojej knižke už koncom minulého roka. To bolo, keď sme sa tu hrávali Fazmofóbiu. To bolo nejak v tom období. Áno. A brainstormovali sme veľmi akože nad názvom. Akože má to byť v podstate z Petrovho života. Hej? Má to byť z jeho života. Majú to byť nejaké jeho... Akože, aj z môjho života. Aj z jeho života. Proste také... Inšpirované môjim životom, tak to nazvime. Tak, proste to má byť ako keby z jeho zážitkov content, povedzme. A bavili sme sa, že ako by sa to malo volať, aby to bolo úderné. A ja, že kámo, že teraz fičia také úplne, že akože veľmi šokantné názvy. Že predstavte si chat, že máte proste, dojete do Pantare a máte tam veľkým napísané, že kokotina. Nová kniha s názvom Kokotina. A proste to by bolo super. No, ale a povedz ešte dizajn. To už potom bolo v rámci ďalšieho brainstormu. No, mne sa to zapáčilo. Áno. V rámci toho, že človek, ktorý ma nepozná, príde do knihkupectva a zrazu vidí kokotinu. Kokotina. Yes. Tak je to minimálne, ho to zaujme. Presne, je to clickbait. Je to dobrý zaujme. Clickbait. Áno. Kokotina. Dobre. No a išli sme hlbšie. Že ako ešte viacej proste urobiť tú agresívnu kampaň k tomu, že jak to úplne že zaujme to tvoje oko, tak si predstavte, že proste textúra tej knihy a potlač by vyzerala ako mužské varlata. Áno, bola by to také vrúbkované a na tom napísané iba kokotina, ideálne niečím, čo pripomína semeno. No, presne tak. A všetko, aj pehy, aj všetko. No, a ja som akože s týmto nápadom prišiel do vydavateľstva. No. ja som to reálne povedal vydavateľstvu, že akože vaše návrhy sú super, ale... Mám tu ešte jeden taký, že vo vrecku. Taký viac family friendly. Taký, že čo keby sa to volalo, že ospravedlňte môj slovník, že kokotina. A že bolo by to, že mužský pohlavný úd cesto. A oni pozerali na mňa, že... Ty si to tam fakt takto dropol proste. Tak formálnejšie som to vysvetlil. Nepovedal som, že no, bude tam kokot a bude to vrúbkované a bude sa to volať kokotina. Bereme, ideme do toho? Nie, bol som akože normálny. A oni mi veľmi normálne potom vysvetlili, že... pán Popluhár, dohodnime sa, že nie. A ty iba. Takže moja kniha sa nebude volať Kokotina. Tak moja sa bude volať Kokotina. Ja si vydám sám. A ešte sme mali potom alternatívne, že bolo by, že pičovina, to by bola dvojka. Alebo, že táto kniha je Kokotina. A pamätáš si, o čom sme sa bavili, že keby že je krst? Že čím sa to krstí? Ježiš, áno. To neviem, to či je, či tu môžeme dropnúť. A môžeme asi dropnúť, či nie?
keby sa krstila kniha Kokotina, presne táto kožená a všetko možné, tak by sa tam zavolali proste youtuberi do najväčšieho, to bolo také, že najväčší gala, niečo, že v oblekoch všetci v nejakom sále obrovskom. Markíza, všetky telky, tak. Média. A dojde zrazu, akože opravma, keď si to nepamätám správne. Ja si myslím, že povieš to druhé, lebo bavili sme sa o dvoch typoch krstu. Toto áno. Zatiaľ dobre začínaš. Dobre, tak ja poviem áno. Tento a ty maj opravke. Takže proste bol by krst, že sme tam všetci chlapi youtuberi, hej, čo proste Petra veľmi podporíme v tom, že ide vydať svoju knižku. Príde Peter s jeho knižkou, dá dole nohavice a začne robiť to, čo by sa robilo na krste knihy, ktorý sa volá Kokotina, hej. A vlastne sa k nemu postupne začne všetci pridávať. A vlastne no a samozrejme by sme ju spoločne v jeden moment pokrstili. A predstav si to video z toho, to aftermovie, že proste máš ten záverečný shot, jak takto ty držíš v strede tú knihu, my sme okolo tej knihy a drone shot ide pomaly hore a tam proste všetci takto... A tie médiá, čo by si mysleli? Oni by proste, že wow, jaké PR-ko, gala, gala, a zrazu všetci dole gate. A že by sme tam úplne zmotali, že jojka Markiza. Ale to by bolo v podstate úžasné. To je gorilla marketing. Úplný. Nikdy v živote by toto... To nikto by nevedel. To by bolo BBC. Všetci by tam... To bolo BBC. Fakt. No? Že by tam boli všetky, úplne noviny, všetko. Mne je zle. Marek Bill napísal, že cringe, lebo si to už urobil, že na tak nič. Predbehol nás, kokot. Dobre, no, potom sme tam mali ešte aj druhú verziu. No, to si nepamätám už moc. Nepamätáš si druhú verziu? Možno, keď začneš. Že by ten ejakulát nebol s mužou, ale zo žien. To je pičovina. To už by bol na druhú knihu. Ale bavili sme sa o tom. Ja som myslel, že toto ideš hovoriť. To by bola dvojka, podľa mňa. Keby, no však pičovina. No, keby bola kniha, že pičovina, hej, tak to by potom... To je podcast. Kámo, skvelý, milujem ho. Milujem ho. Zrazu je tu 5700 ľudí, vieš, že akože pohoda. Najnebezpečnejšia krajina, ktorú si navštívil. Opäť Slovensko dropne. Kamerun alebo Mauritánia. Jedna z toho. To není jedna z tých, kde si mal pri sebe, že sa strelalo na lodi, že piráti prišli? Hej. To bolo ono, ale neprišli piráti na loď, ale keď sme vyšli z lode, no, tak. Tak boli sme zrazu v strede občianskej vojny, lebo práve v ten deň, čo sme tam prišli, tak tí rebeli prišli zo severu na juh. Uh-huh. Priamo tam do toho prístavného mesta. Uh-huh. A nechceli nás pustiť nikde a strieľalo sa tam 500 metrov od nás. Keď sme išli naspäť do prístavu, lebo mali sme hrozné fofry s policajtmi na policajnej stanici a tam akože mi nebolo do smiechu. Mm-hmm. Kamerún, ale celkovo asi Mauritánia. Lebo Kamerún to bolo len to územie anglofónne, ale Mauritánia tam, však Rally Dakar išlo cez Mauritániu, ale tým, že tam boli nejaké kidnappingy, jak sa to povie po slovensky, Meky Šbírka, únosy, tak už je Rally Dakar vlastne v Južnej Amerike. Aha, okej. Okay. Tam je ISIS a takto, demonetized. Díky. ISIS. Nie ISIS. Ja ťa zajebem. Akože ejakulát som ešte prežil, ale toto... Že úplne tá Susan, ejakulát ešte v pohode, chalani. Ale toto! To akože no, to je hrot. A ten žltý dolar iba na tom, ono, na tom. Je tam? No! Ah. Tak môžem to aj párkrát ešte... Nie, už prestaň, dobre. Na Slovensku možno ešte tako, že prižmúri očko niekto. Ďakujem. Hej, no. Alebo možno nevedia rozoznať ten jazyk. Ako jeho tiež počujú? Áno, tam má mikrofón. To je presne to, ako má Conan O'Brien. Tak to majú všetci. Aj Joe Rogan, aj H3 Podcast, všetci to tak majú. Majú jedného takého, čo občas áno, zajebe niečo? Áno. Dobre, dobre. Vychytané. Super, super. No prvý diel sme mali tak, že ja som všetko robil, ja vlastne z MacBooku a aj mikrofóny, všetko, ale už je toto vytunené. Akože. Pecka. Si rád? Dobre, dobre to máš vymyslené. Tak som rád, že si rád. Hrozne ma pijem. Čak, ale to je v poriadku, pijano. Treba byť hydratovaný. No, tak to tie drogy, Peter. Pijano. To ako si, my sme mali kedy si takú teóriu, že vlastne, keď sme boli ešte menší, že youtuberi berú drogy na základe počtu odberateľov, že začneš proste niečím ľahkým a čím viac odberateľov máš, tým tie drogy sú tvrdšie proste. Že Daniel, neviem ako. Dano krokodíla jebal Dano, nie? A potom si ho dal aj. Ten bol lepší, bol z tých lepších. Zabavil si sa. Zatleskal som. Ďakujem, ďakujem. Dobré jokes. Dobré jokes. No. Či si rozmýšľal, či si dostal ponuku hrania v nejakom filme? To by ma aj nezaujímalo. Podľa mňa akože s tým, že ty si akože
podľa mňa taký, že ľudia si ťa zapamätajú aj z jedného tvojho videa, nedostal si niekedy ponuku hrať vo filme alebo seriáli? V nejakom seriáli slovenskom myslím, že niečo sa mi marí. Uh-huh. Nejakú takú cameo rolu. Vo filme nie. Nie, alebo podľa mňa akože... Vo filme nie. Mal by hrať oné, v Uncharted, vieš? S Tomom Hollandom. To by bola super. Mal som ponuku, našiel si ma jeden taký agent z USA, že poďme spraviť to, že budeš mať na Discovery Channel show. Mm-hmm. A riešil som to chvíľku, ale išlo to úplne do prdele, lebo sa z neho vyklubalo niečo také divné. Mm-hmm. Ale akože, že poznal nejakých ľudí tam v LA a neviem čo, tak mi to tak ako celkom imponovalo. Ale nakoniec sa z toho vyklubalo nejaký, neviem či skem, alebo nejak som mal, neviem, nejak som mal veľa roboty a tlačil na mňa s nejakým podpisom. Aha, no tak neviem. To nič. Ja aj neviem, že ako by, ja by som možno chcel mať, mm-hmm. ale že jak to riešiť, vieš. Hlavne predstav si tvoj content na Discovery. To by, bol to, nebol, to by nebol môj content, samozrejme, že by som mal nejaký produkčný tím, mm-hmm. ale on jemu sa strašne páčilo to, že robím travovlogy z krajín, ktoré nie sú úplne mainstreamové a že niečo také chýba. Mm-hmm. Akože na americkom trhu. Tak ja neviem, či to bola blbosť. Vtedy mi to zalichotilo. No ale to, že ťa hroti hneď do podpisu, vieš, to nie sú veci, kde sa hneď hroti podpis. Bolo to také divné. Podľa mňa pri takých, lebo nikdy sa mi nestal, keď som robil so serióznejšou firmou, že by ma tlačili do podpisu. No tak toto, hej. To bol nejaký skem asi. Asi to bol skem. Ale tak občas tým machrujem. To keď je na to, do toho nightlifeu, za čajkami do kacečka, tak... Mamo. Takto blízko čau. Som bol na Discovery. Čau, ja som Peter. Skoro som mal show na Discovery. Ona iba... Počkaj, vy nie ste tí, čo ste rozmýšľali nad tým krstom? Ja by som chcela byť tá kniha, aby ty úplne pokon, môžeš prestať? A čo Dano Drevo? No, Dano Drevo nebude ďalšia season? Bude. Fakt? Niečo ti jebe. A ty ľudia... Mal som to ešte 5 minút potiahnuť, že áno, máme Harry Potter a polovičný princ, a máme kompletne scenár... Nie, mal si povedať, scenár... že dokonca. No, dokonca. Že až Deadly Hallows. Jebe, škoda. Ale podľa mňa akože Deadly Hallows 2 by ste mohli dať. My sme chceli. Chceli sme 6 spraviť. To je tam, kde zomre Dumbledore na konci. Áno. Chceli sme spraviť 6, dokonca sme mali vymyslenú aj tú úvodnú scénu. Jak vlastne, ono je to hrozne vtipné na dubbing, tá prvá scéna, lebo Harry je tam v takom, v stanici metra v podzemí a niečo tam žere. Uh-huh. A príde tam černoška ako... Servírka. On je taký nie, nesmelý. Nie. Národne by bol. Viete si predstaviť, že ako by sme to asi nadabovali. Preboha, to by muselo byť niekde ale skryté na Patreone, lebo toto ako by neprešlo to už nikdy. Už máme 2021, bohužiaľ. To by nešlo. Akože na Slovensku ešte, hej. Ale už aj tuto. Je už to také nešlo. Na hrane. Už by to nešlo. Prečo myslíte, že Gogo skončil? A však on neskončil. On si dáva dlhú pauzu. Čo? Ja neviem. Však on nemôže skončiť, keď nikdy nič nevadí. Neviem. Však ale on nepovedal, že skončil. Povedal, že proste iba toto chce robiť. Lebo však on potom dropol nejaké gamingy. Len tak. Hej, to si pamätám, že občas dal nejaké video. No, takže... Ale neviem vôbec nič. Peniaze. Dobre. Hýbu svetom. Je to tak. No. Aká bola motivácia za tým zdolať Kilimandžaro? Ja som... Si jedného dňa stal z postele a že dneska... Toto ináč celé je taká backstory v tohto je tá, že ja som vlastne do Tanzánie teraz nešiel točiť len Kilimandžaro. Ja som tam išiel točiť, ty vieš o tom projekte? Mm-hmm. Ja som tam išiel točiť ešte jeden projekt, ktorý v žiadnom prípade teraz nemôžem nič o tom hovoriť. Raz snáď. A vedel som, že budem musieť ísť do Tanzánie čím skôr. A povedal som si, že však... Ešte niečo by sa tam zišlo natočiť. Ja o tomto projekte už viem tak 3-4 roky. A teraz prišiel ten čas. A povedal som si, že však je tam to Kilimandžaro, ale že Kilimandžaro to je taká nuda. Proste tam už bol každý, tam chodia 60-roční holandskí turisti, rodinky z Nemecka. Čím to ozvlášniť? A jak som ja nad týmto rozmýšľal... Je zase práve... choroba z kontentu, no. Tak práve vtedy som čítal knihu Wima Hofa a on tam písal o tom jeho slávnom výstupe, jak to dal za 28 hodín s dobrovoľníkmi. A vtedy, ty kokos, tak...
my sme pôvodne to chceli dať za 48 hodín, lebo mysleli sme si, že to určite nedáme tak rýchlo ako on, čiže pôvodný plán bol 48 hodín a že sakra, tak akože to je akože dosť dobrý content a dosť veľká challenge, sme aj tak v koronovej dobe, čiže môžeme trénovať, chodiť na hajky, nebudeme sa ožierať. A vedel som, že spolubývajúci vždy chceli ísť na Kilimandžaro, tak som mu to navrhol, on že jasné. Napíšme Vimovi Hofovi. Odpísal Vim Hof. Hotovo, ideme. Keď to takto jednoduché bolo aj s Caseym, to by bolo super. A lajkuje mi Casey teraz veci. Však a čo? Lajkujem. A úplne zase do kacečka dojde a iba nelajkuje Casey Neistat. Ale ja som Peter a mne Casey Neistat občas lajkne post. A bol som s Vimom Hofom. Kto? Hej, no a Jajka z kacečka. Tak kto? Úplne, že no a? Pogi poslal 5 eur. Alebo no. Kaser do očí. Počkaj, kto poslal? Kde to vidím? Á, Pogi! Serus, pozdravím, chaloši. Pogi. Matúš? Áno. Matúš! Matúš, pauke, je. Najlepší chlapec v hre. Je to tak. Najlepší. To sme si všimli ináč už dávnejšie. Dávno, my sme mu to tu hovorili. Áno, áno. Kto by ste nevedeli, tak chalan tuto Pogi robí akože CG veci akože na neskôr. Neviem, či teraz nerobil aj niečo pre tuke. Môžem to povedať Pogi? Sorry, už som to dropol. A že čavo proste robí nové reperom klipy, veci a takto. Akože... V tak mladom veku. A to sme si skill, už všimli pred skill. Tými troma rokmi, že v ňom niečo drieme a teraz sa to tak akože unleashuje. Postupne. Je to tak? Brutálne. Ale na budúce Pogi, keď budeš tuto napríklad na výdadu party, tak keď si fakt, že už si tu dlho a dopotený, nikdy nerob tento move. Nikdy ho nerob. A ináč všetky také, že veľmi cool efekty v mojich videách robil Pogi. Áno, áno, takže to viem. Vždy, keď tam nejak to ja akože nedokážem v aftroch alebo v čom, to aj nepoznám tieto programy. Čiže Pogi, veľký shoutout. Je to tak, akože Pogi je veľký, že choďte sa pozrieť. Ja som dokonca, mám aj nejaké cameo v jeho videách, takže môžete mu ísť dať shoutout a odberík. Dobre, ideme ďalej, no boys. No potom to, čo si povedal, asi už žiadne cameo nebude. Ináč, no moje posledné cameo s Pogim. A Peťové posledné one efekty vo videách už nebudú. Budem si ja robiť motion v premiéri. Však máš Skillshare spoluprácu? No, tak sa máš naučím. Sa naučím. Behom dňa som sa stal animátorom. No dobre, čo tu máme ďalej? Ukáž. Koľko jazykov ovládaš? Rómsky. Wow. Nie. Slovenský, český. To tiež hovorím len v kacečku. Viem aj česky. A Čajka. Ty vole, pičo. Viem po česky a občas ma lajkne Casey Neistat. A mal som, a mal som aj dokument na Discovery. A úplne to Čajka, pekne smutný kokot, no. No koľko jazykov vieš? Česky, slovenský? Anglický, španielský a veľmi máličko francúzsky. To som vedel akože tak, že som vedel. To si sa tu učil, to si pamätám. Na mobile si sa v kuse niečo aj učil. Aj Duolingo, kokotiny a keď som chodil však do francúzsky hovoriacich krajín, tak tam, ale už vôbec po francúzsky, takže... Mhm. Tri v podstate, lebo tá čeština to len v kacečku väčšia. A tak čeština sa neráta. Neráta, čiže tri. Ja som vedel po nemecky, keď som chodil na základnú školu. A bol som akože fakt dobrý, že som vedel aj rozprávať všetko. A ako človek som... zabudne. A som normálne, neviem kontakte, nič. Neviem nič. A ja som vedel normálne, no, že no. Hoci akú vetu som chcel zo seba vygrcať po nemecky, som vedel. Aj som rozumel a teraz nič. A myslel som si, že po španielsky, že to bude horšie, ale bol som teraz v Španielsku a našťastie akože nezabudol som, ale... Tam to tiež klesá, ten knowledge. Ale našťastie to ešte viem. Tak ono ide o to, že musíš to rozprávať ináč. Preto tá angličtina je easy, lebo však to v kuse je všade. Áno. No. Dobre, čo tu tak ďalej má? Ináč akože už hodina. Tak idem. Si vrál, že kedy chceš ísť o 8, o 9? No, takže ešte 25 minút, pol hodinka ešte. Aj taký to je on, chápete? On proste má zahraničný kanál, kde mu občas si niekto pozrie video, ani mu nejde Kilimandžaro do piči a má maniere. Máš byť rád, že si tu. Dušan, som rád. Veľmi si to vážim. Chutilo ti papať? Ináč Kodi gadi, ale čau, môžete si zobjednať na Volte nejaké papaničko. Peter to využil, takže je to v poriadku. No. Dobre, Worst Review, či bude pokračovať, to už sme tu riešili, že bude, ale... Všetko sa nechajte prekvapiť. Veľké veci. Pretože Peter naozaj akože step upuje jeho hru a to z toho, čo som tu počul... Ja to môžem povedať, že vlastne prvýkrát v histórii máme na videá, ak teda sa nič nezmení,
máme aj zahraničného, aj slovenského sponzora. A tým pádom si môžeme konečne dovoliť robiť veľké veci. Tak, takže môžete sa tešiť na ďalšie Worst Review od túto PP Petra. Ja si myslím, že budete veľce spokojní. Samozrejme, veľa ľuďom bude chýbať dano drevo, smola. Ale, hovorím, scenár je hotový na tú šestku, takže október 2022. Keby kinách... to fakt len tak dropli, ale vieš? Len hneď, tak. A hneď aj kancelnú. 3 roky. Kamo, ale predstav si, že si to vyhrotil, lebo ono to je fakt na Slovensku proste možné, že normálne by sa premietal Harry Potter 6 s vašim dubbingom v Cinema City na 4DX-ku. A pe peder, a pe... Kamo, to, peder. Si, to by išlo, podľa mňa. Akože fakt by bolo možné, podľa mňa, minimálne jednu sálu venovať čisto Dano Drevovi. Ja ti hovorím, že my sme mali... My sme, IMAX-e. No. My sme chceli, akože bol tam ten nápad a už sme mali aj také, že približne o čo by sa tam jednalo. Ten, bol tam taký profesor v šestke, jak sa volal, ten čo robil... Slughorn. Tý... Áno, Slughorn, tak to mal byť absolútny narkoman, lebo on tam furt miešal tie áno, hovadiny. Áno. Ale bohužiaľ. Jedného dňa. Ale Slughorn narkoman by bol super. Bol. A tam je dokonca scéna. Na túto scénu som sa strašne tešil, že keby náhodou teraz vyšlo, tak Slughorn dá Petrovi ten love potion. Áno. A Petrovi tam jebe penu z huby. Čiže on by sa predávkoval nejakou sračkou rezanou z vrakune. A nikdy to nevíde. Škoda, to by bola dobrá scéna. A prečo to nedáte von? Však to je tak 3 roky roboty. No a? Čaká čo? Alebo live by ste to dabovali. Do it for the fans. Presne tak, ako ty máš fanúšikov úplne piči. Odkedy máš zahraničných fanúšikov? Hej, mám vás úplne piči, preto nebude dano drevo. Presne tak, je to tak. Iba peniaze a Lexus. Zmenil si sa. Chudák. 3 roky by sme to robili. Chudák. 3 roky. Si mi dojebal život. Ináč, ale fakt, chudák Roman. Ja sa ti ospravedlňujem, Roman, ja ti kúpim niečo. Roman. Pravo ďalšieho dána dreva. Roman, ja tie čo kúpim, ja už mám peniaze. A Roman, ty si dostával tlaky za dána dreva? Fakt? Áno, čo napríklad? Aj si plakal? No, asi nie, ale to boli proste úplne, že ha, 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 dreva, drevo. No piče, nie som. Ja som Roman Drevo. A oni, že a to je akože pokračovanie? No, také pičoviny. No, lebo Roman Drevo, že? Lebo ty si normálne spôsobil šikanu Romanovi. Není zač. Ako sa cítiš? Ale pozri, ako ťa to vyformovalo. Pozri. No nič moc. No počkaj, tunak máme... Aha, tunak Gaminger. Everest je zo 45% samovražda, bez super prípravy si mŕtvola, že či by si trúfol na Everest. Nie? Fakt? Lebo Everest tam máš aj elementy normálne, že lezenia. Aha, toto okay. Bol len hike. Uh-huh. Chcem ísť na Aconcagua o pol roka. To je čisto tiež len hike. Se skoro 7000 v Argentíne. Čiže to je ďalší plán. Ale Everest, ja nie som horolezec. A Everest není náhodou to, kde sa v kuse ľudia fotia, že tam je obrovská rada na fotku? To boli tie virálne videá. Áno. Hej, že áno. Tak to sa hovorí, že to je CEO Mountain, že to stojí asi 100 000. Aha. A že tam proste chodia ľudia, čo už nevedia, čo s peniazmi od dobroty, tak proste idú na Everest. Nuda. Majú tam supplemental oxygen, furt tam majú kyslík, čiže... No. Je také, že dáš to, ale reálne je to také, že... Chápem. No počkaj, ideme na to. Čo tu máme ďalej, boys? Môžete sa ešte pýtať aj v live chate, nebudem kúkať teraz už iba community tab, môžete sa pýtať aj v chate nejaké otázky na Petra. Máte jedinečnú príležitosť, lebo Čavo s maniermi už sem nikdy nepríde. Bohužiaľ. Kým bude robiť Posledný Dana Dreva? Krát. Ďalšie. Čak, lebo musím robiť Dana Dreva, už nebudem mať čas. Aj bože, môj, mne je zle. Čo? Čo sa tam smejka? Čo ti odpísala nejaká babenka? Čo? V skácečka? Čo je také? Hej, no presne to robí Roman počas toho, jak mu one. Pojdeme do kácečka robiť one, hovoriť babám, že sme one, boli na Evereste a všetko toto. Ja prídem a iba, ja som robil podcast s Petrom. A ona, s kým? Ten z toho, čo má Matúšov na Discovery? Ten, čo mu občas lajkne Casey Post a vie po česky. A opäť, ten, čo robí graffiti? Opäť, čo? Jaj bože, dobre, ideme do chatu. Ja som teda ešte kúkal trošku, ne? Community tab. Že či ešte plánujete robiť sociálne experimenty? Shy Chicken z dvojka.
Plánujeme. 2030. Plánujeme, máme už kompletne celý scenár navrhnutý. A no, naozaj. Eba, Harry... Ja si neverím ani kokot. Sorry, toto bolo... Že som to nedal. Toto bola pekne na piču. Viac som ti veril ten príbeh s orlom do piče. Však sakra. No to by si mal povedať vlastne oné ľuďom v čete, že odkiaľ máš jazvu na čele. No a to nikto neuverí. To nikto neuverí. No, tak skús, no. Akože, ja keď som to počul prvýkrát, tak mi bolo fakt na piču. Fakt, akože to nikto neuverí. No poď. Ale seriózne, ako je to pravda, ale nikto tomu neuverí. Je to strašné, je to strašné. No poď. Keď som mal jeden rok, tak moji rodičia boli v bojniciach v zoo a samozrejme tým, že som mal jeden rok, tak som bol v kočíku. A práve vtedy v 94. V bojnickej zoo prebiehala operácia orla skalného. Ale dali mu málo anestetika. On počas operácie vstal, vzbúril sa, znervózňal, vyletel a zobral ma z toho kočíka. Zobral ma do hniezda a krmil orlíčatá mesom z môjho čela. A odvtedy, museli ho odstrojiť samozrejme, však lebo malé dieťa, odfotili to a je to normálne, bolo to v bojnickom Echu, čo bol vtedy denník. Čiže ak by ste chceli v bojnickej knižnici, je možno ešte výtlačok bojnického Echa, je to október 1994. A je to tam. Bolo to tam, že dieťa z Bratislavy unesené kráľom vtákov a akože museli mi to zašívať 6 stehov. Orličata sa najedli. Odtedy mám túto jazvu. Ale iba ten čet ojebáva. Jebe, omega lul. Bohužiaľ. Ja som hovoril, že nikto tomu nebude veriť. No choďte do bojnickej knižnice, október 94. Máte tam normálne článok. Ja normálne Peter niekoho... Populár v zátvorke 1, nie, Peter P. tam je. Peter P. v zátvorke 1 z Bratislavy, bol s rodičmi, bla bla bla, uniesol ho orol. Musel že byť ukáž utrať, jazvu, musel však, byť utratený. Ale tam má. Nie to vidno? Dohora, daj hlavu. V strede čela ju má. Nie to vidno. Ale keď sa pozrite na videa, má tam normálne takú čiaru, jak Harry Potter, ale v strede. Takže kto ma challengeujem niekoho takto z chatu, že nech ide do bojnic. Peter, čo robí s tebou táto fotka na telke? Jaj, no píče, top. Dobre, poveď ďalej. Že... Daj to preč. No by si to zoomoval, že... Nemôžem. Už hotovo, už dobre, už dobre, už dobre. Dobre. Aj bojnice, keby si tam dal panorámu, tak ma jebne asi. 24 hodín na bojnickom zámku. With people Peter. Real life fazmofobia. Veríš o ne? Veríš nadprirodzené veci? Lebo minule tu bol Juraj vie a úplne nám debankol všetko nadprirodzené, tak sa ťa pýtam iba, či veríš. Asi nie. Neverím. Úplne ma dojebali obidvaja debili. Lebo ja som tu tak sedel. A ty veríš? No nie, že verím, ale akože som taký, že otvorím tomu, že by som, kebyže idem niekde hantiť, bol by som rád, keby niečo vidím. Neverím tomu. Neveríš tomu? No med Juraj iba, že v podstate ty keď do starej budovy, tak ono tým, jak sa rozkladá, tak vlastne vypúšťa také plyny a že to ti urobí halúze v hlave a tým pádom vidíš veci, čo by si ani nemal vidieť. A ja som si doma ešte som si kúkal, že to je pičovi, nájdem googliť. A že vo veľa prípadoch, kedy si ty v tme, v nejakej opustenej budove, tak tvoj mozog zapne tzv. Survival mod a ty vidíš veci, ktoré tam reálne nie sú, lebo tvoj mozog ťa chce pripraviť, keby tam niečo je. Že aby si bol ready. Že, čiže vidíš postavu, jak stojí v rohu, vidíš, že niečo lozí po strope, počuješ kokotiny len preto, aby si bol v strehu. Okay. A ja iba taký, že kurva, ja som fakt chcel niečo kurva vidieť. Lebo keď sa pozrieš na hociaký dopičí záznam niečo, kde bola fotka, tak jednak je v 20 pixeloch odfotená a nikdy proste není k tomu viac ako jeden svedok. On musí mať strašne veľa takýchto zaujímavostí v hlave. Kámo, on v kuse niečo tu dropol. A furt nám tu debankoval veci, že napríklad hovorí sa, že tie zero produkty, vieš, že máš kolu zero a tak ďalej, ano. Že to je neskutočne škodlivé pre človeka. Ano. A realita nám povedal, že tá zložka, alebo tá látka, čo robí to umelé sladidlo. No, nie aspartam, ale to umelé sladidlo. Nie, že proste to... Že to cez teba iba prejde. No, všetko cez ale teba počkaj, prejde. Počkaj, ale aspartam... Čo... No, nie všetky majú aspartam. No, dobre, ale aspartam bol na Potkanoch robený výskum a dávali im aspartam a sa im vytvorili nádory. No to som ja vravel, že to je karcinogen vnútri, ale on vravel, že napríklad, že kola zero alebo niečo nám také povedal, že to cez teba iba proste prejde. No, že proste ten tvoj žalúdok absolútne nevie, čo to je. No, nevie, tak to hneď vylúči preč. Hneď to ide s teba von.
A je to aspartam? Lebo není to aspartam, to vám niečo povedal. Stevia, acesulfam, sukralóza. Konkrétne nám povedal, že Cola Zero. Konkrétne to nám povedal. Juraj, obhaj sa! Juraj, obhaj sa! Juraj! Trepeš tuto. Pičoviny! A že vieš. Kokos. A my robili sme si asi 2 mesiace v kuse srandu joky, že Juraj vie, že napríklad my sme sa tu, my si tu pripili na Juraja vie a iba, že však on vie, tak nemusíme to ani hovoriť. A potom, pičoviny, vieš. Okay. A potom sme vlastne počas podcastu zistili, čo Juraj vlastne nevie. A čo nevedel? Čo nevedel Juraj? Čo nevie Juraj? Áno, kto sa pýtal? To si nezachytil tento mím, hej? To bol teraz taký mím, akože, no nie teraz, už dlhšie. Že proste niekto ti dropne nejaký strašný fakt a celý internet iba, že a who asked, vieš. Aha. Že niekto má príhovor za Nobelovku a iba, že who asked, vieš. Alebo vieš, okay. Že proste si s niekým vonku a začneš niečo vyprávať. Áno, že ty si ty povieš Čajke, že mne Casey neistá do nej, lajkuje fotky a ona iba who asked. A tak sme sa spýtali Juraja, že who asked, on nevedel. Okay. Takže mali sme, že finally Juraj nevie. Okej. Okay. Nechceš stroh 80%? Nie, som mal tam. Tak, nič teda. Dobre, dáme posledné dve poriadne otázky. Kto sa pýta? U vás. U vás. Dobre, dobre. Chytaš sa, hej? Dobre. Chytaš sa. A potom dojde za Čajku a Čajka jemu začne niečo hovoriť, že jo, ja študujem túto, že za doktorku chcem byť. A on iba, že kto sa ťa pýtal? U vás. A vidíš, vlastne áno, on je, on, Juraj vie, je vysoký, tak sme sa báli mu, akože, vieš, akože dať argument na to, čo povedal. Koľko však on prišiel? Kámo, sa... Koľko, ako, ja som myslel, že to bude nejaký, taký náš rovesne, akože chudý, ale odrazu iba, píče. Kámo, on došiel, musel si skloniť hlavu, aby prešiel cez dvere. Ja som sa s ním stretol, takže hej, on je veľmi vysoký. No, je to frajer. Každý by chcel byť, ako Juraj vie. On je super. A on to vie, čiže nemôžeme sa o tom vôbec baviť. Toto je ten joke jeblý, vieš? Dobre. Že máš ísť kus bližšie k mikrofónu. Á, pardon, pardon. Na záver je veľmi to, sa ospravedlňujem, dámy a páni. Hofová metóda ti vyliečila tú chorobu? Akože vitiligo sa pýtajú. Zaujímavé, dobre, že sa pýtate. No. Lebo dával som, veľa ľudí mi píše a budem z toho robiť aj post určite, lebo veľa ľudí to má a nevie, ako to vyliečiť. Ja neviem, či sa to vyliečilo práve tou metódou, uh-huh. Ale ja som okrem toho robil aj ďalšie veci, ale keď som začal robiť tú metódu, tak zrazu začala ako keby magicky repigmentácia. Možno to nejak zefektívnilo to, čo si už je robil, vieš? Ja si myslím, že áno, ale samotné dýchanie len podľa mňa určite s tým vitiligom nič nespraví. Treba v prvom rade zmeniť životný štýl, žiadne nejaké alkoholické excesy, tučné jedlá, cukor. Proste norma je zdravo žiť, dobre spať, nemať veľa stres, čo je úplný základ každého autoimunného ochorenia, že ti to proste vylieči. Keď je niekto v strese furt, tak samozrejme má vitiligo, psoriázy, debiliny. Maťo, počúvaš? Lebo Maťo Búst, čo s tebou hral fazmofóbiu, má vitiligo. Áno, Maťo, tak počúvaj. Do toho som, a toto dáme shoutout, do toho mi napísal chalan z vitiligoshop.sk. Okay. On mi napísal s tým, že Peťo, všimol som si, že máš vitiligo a chcel by som ti pomôcť, lebo ja sám som si ho vyliečil. Ono mal, myslím, na prstoch a vyliečil si to vitiligo. Okay. A on na základe toho, že sám veľa študoval o tejto chorobe, tak chcel... a vyliečil si to, tak chcel to akože predať ďalším ľuďom, ano. Že ako sa to dá. A začal predávať na vitiligoshop.sk rôzne tie veci, čo mu pomohli. On experimentoval s rôznymi vitamínmi, minerálmi a tak ďalej. A pamätám si, že ešte doteraz vlastne berem vitamín D3, beta-karotén, furt som do seba čgal karotkové freše. Pomerne drahá vec, ale... On už môže. Ja už môžem. No, väčšinou som chodil na Lexuse si ich kúpiť. A potom... Opäť, kto sa ťa pýtal? Čiže karotkové freše, vitamín D3. Čo som tam ešte mal? Vitamín C, samozrejme. Niečo mi tam chýba. Strašne dôležitý suplement nejaký. Neviem, či bol taký dôležitý, keď to zabudol. Ginko. A potom som si to začal natierať protopikom, čo je steroidná masť. Aha, okej. Okay. A narastla mu sánka. No. Skade si mal protopiko? Skade som mal? Z lekárne som mal. Protopiko? Protopik. Jaj, toto. Dobre. Nechytil sa. Roman, slabšie. Strnem ti to z výplaty. Ale musí ti dermatolog predpísať protopik, lebo to ti nedá len tak. Dermatolog, on je v Pentagone. Hej, na druhom. Chodím aj ja. Čiže D3, C, ginkgo biloba, beta-karotén,
protopik raz denne a Vitix gel raz denne. A Wim Hof metóda dýchania. Wim Hof metóda, zdravý životný štýl. Vlastne veľa musíte športu. Zo seba spraviť Petra. Akože pre mňa, mne strašne pomohlo, že začal, že práve vtedy bol prvý lockdown, lebo na toto všetko som mal čas. Uh-huh. A zas na to nepotrebuješ nejaké extrémne veľa času. Si to jebneš raz ráno, všetky tie tabletky a hotovo. To nie sú, no sú to tabletky, ale to není liek. Mm-hmm. To sú vitamíny a nejaké podporné minerály a no tak jasné. Ďalej. Niečo ako Medmong, môžete si ísť kúpiť. Áno. A do toho, pozor, do toho som mal ešte lampu, ktorou som sa nahrieval. Okay. Ale toto som robil asi pol roka a moc to teda nepomáhalo. No a potom som začal Wim Hofa robiť a zrazu repigmentácia. Čiže Pohľadne, určite to aj to samozrejme, rozkyslíkovalo áno, niečo, áno, áno. Vieš. Proste, ale tak ja žijem zdravým životným štýlom, čiže pre mňa to nebolo ťažké. Ja som akurát musel, ja neviem, trošku obmedziť, ja neviem, cukor a trošku viac spávať. Ty si vyváraš? Málo. Kedy si viac, teraz už málo. Málo. Ja sa neviem dokopať variť. Málo. Kedysi som si veľa varil a už málo. No a do toho tá lampa samozrejme. Bioderma, či tak nejak sa to volalo. No. Takže a na, ináč na vitiligoshop.sk je celý tento môj príbeh so všetkým, čiže tam si to môžete prečítať, tí, čo máte vitiligo. Ja o tom budem robiť aj post, lebo veľmi veľa ľudí mi po tom videu píše. To by mohlo byť aj dobré video ináč. Mohlo. A trackoval si nejako progres? To asi nie, že? Čoho? Jak ti mizne to? Vôbec, mám asi škoda. 2-3 fotky. No. Škoda. Ale akože retrospektívne nejaké fotky. No, asi, lebo akože... A mne to úplne nevymizlo. Pozri, ja mám napríklad, tuto mám vitiligo. Hej, máš tam akurát, deti rastú vlasy máš akurát. No. Na tých miestach iba. No. Ale akože podľa mňa to by bolo zaujímavé video. Dneska sme točili s babou, ktorá mi v scéne dávala masáž. Musel som tam byť polonahý a proste že mi povedala, že... Čo mi to povedala? Že to je... Že som si opalovací krém som si nezotrel. Že... A už boli aj takí, že som sa... Peťo, však penu na holene tam máš. Alebo Peťo, ty skurvený mutant. To je častejšie asi, nie? Alebo že Peťo vyzerá, že krava. Dalmatínec vyjebaný. Aj bože môj. Takže tak je to ťažké vyliečiť. Je to veľmi ťažké repigmentovať a musíte tomu proste zdravý životný štýl, tak začnite žiť zdravo. Bodka. Keby som mohol ináč, že si aj ja. Bodka. No mohol. Že? No mohol. Robíš jak... niečo? No práve, že no, dneska sme boli hre konečne Airsoft. Ale, okay. Ale to je také, že fakt, že celotelová. Ja chcem aspoň chodiť, že 2-3 krát do týždňa hrať. A toto už hovoríš tak 3 roky, ne? No práve, že teraz sa nemohlo hrať, ak boli lockdowny, vieš. Ja som chodil v kuse. Fakt, že každý víkend... sedieť od rána do večera. Koko, čo iné mám robiť do piče? Čokoľvek. Urob mi schedule. Ja ti mám urobiť, no, že sme sa bavili, že nemáš schedule. Že no však mi správ. No, tak mi správ. Sa vyjeb na niečo. Na memky napríklad. Nice. Tak máš veľa toho, no tak niečo musí ísť preč. Tak ako Dano, drevo pôjdu preč memky, bohužiaľ. A budeme potom len spomínať. Keď som urobil knihu memky, vieš? Jaká pičovina. Jaká sprostosť. Nie, niečo musím, ja viem, nemôžeš že nemôžeš takto žiť celý život. Ja sa nejdem vyhovárať, ja viem, že som kokos v tomto proste, bohužiaľ. Musím zodpovedne. A to je dobré, že to základ je to priznať. No je, ako hlavne, keby som už aj ja sa dokopal niečo takéto robiť, ja verím, že by to veľa ľudí nakoplo tiež. Čiže verím tomu, že pôjdem, idem do toho proste. Idem od toho. Teraz, poďme, 10 klikov. 10 tisíc eur. A keby mi ich tu dropol. Na! Koľko, opäť by si mi jebol po mne tých 10 tisíc eur. Dušan s tým pláčom iba. Nice, to by bolo dosť povede. Dobre, ladies and gentlemen, posledná poriadna otázka a už Petra necháme ísť, pretože on je strašne, strašne busy. Musí ísť v Lexuse do kacečka baliť čajky. Nie, čiže... nie, musím ísť v Lexuse áno, ale predtým karotkový džus. Tak, a lampu. Kto sa ťa pýta ináč? Toto začnem používať. A práve, teraz už normálne, že svetové meme? No už to zdvihlo. Ale akože furt to používajú ľudia, hej? Len už to... Tak, keď by som mal znova 13, by som všetky tieto veci vedel. Aj bože. Že týpek, že radšej tučný Dušan a memes ako chudý Dušan bez memes. Dosť dobre. Asi radšej budem chudý bez memes a žiť ako skapať do 30-ky, hej? Čiže toľko k tomu. No. Kedy si si dal tetovanie? Ktoré? Ty nemáš tetovanie, nie? Mám. No, tak ktoré? Ukáž. No mám 3.
A ktoré je také, že najdôležitejšie pre ťa? Ináč ako to tvoje, to máš 2018 aha, napísané? Aha. To nebolo to najšťastnejšie, že? To je najšťastnejšie. Fakt? To je najlepšie tetovanie. Lebo ty si ho dal a behom 3 mesiacov sa ti toľko vecí no, skurvilo. A potom na základe toho tetovania sa mi všetky úplne, že najviac dali do poriadku. To lebo... si úplne pamätám. Ty si tunak, ešte sme mali stenu tunak. A ty si proste došiel, že toto je môj rok. A behom 3 mesiacov sa ti toľko vecí... Nie, behom asi mesiaca sa mi dokurvili veci, ale ja som si povedal, že do piče, že ja to tu už mám na tej ruke, mm-hmm. tak poďme to spraviť, že ten rok bude fakt dobrý. A to bol čo za rok? Čo sa vtedy také najviac zomne? No, rozchod, nejaké rodinné ale veci. Ale akože tie dobré veci. YouTube, jaj? Tie dobré veci. Ja som tu začal plačkať. No však, to nikoho nezaujíma, chápieš? Vydal som knihu. Áno. Napísal som knihu a zároveň som si ju aj vydal. Dobre. Som mi ju vydal Ikar. Stala sa bestsellerom v ten rok. RTVS áno, odkúpila áno. môj projekt z Afriky. Áno. Potom Red Bull ma požiadal, nech natočím znova Afriku pre nich. Mhm. To sa stalo v tej najpozranejším európskym projektom Red Bullovým. A OK, dosť dobré. Vyhral som YouTubera roka na Slovensku. A to bolo skôr hento, čo ma robilo nešťastným. A... tak to tam preč teda. Ale akože to je už celkom dosť, nie? Je, ale toho... nedal si tam ešte niečo? Ešte niečo tam bolo. S Casey si bol predtým ešte, nie? Predtým, hej. Mm-hmm. To paradoxne ma to akože dosť zničilo, ten Casey. Áno, lebo... ťa demotivovalo riadne, to si pamätám. No, hej, že úplná eufória, tak týždeň a potom som dojebal to, že som robil na veľkom videu, ktoré zrazu nemalo žiaden reach a... bol som naspäť. On tu chodil zase plakať. Ale akože tieto 4 sú dosť dobré. No. A to je len vďaka tomu, že každé ráno som takto pláčkal, že do piče, 2018, poďme na to. Let's kick ass! A ty si proste povedal na začiatku roka, že toto je môj rok a dal si kerku. Áno, na konci roka. 30.12. som si to dal. Ako prvé tetovanie mojho života. Aha, okay. To nemalo byť nejaké esteticky pekné, ja som len potreboval nejakú constant motivation. No jasné, a máš ešte nejaké kerky? Hej, mám. Ukaž. Take fucking action. No to je niečo jak do more od Caseyho, len nie Casey. No, áno, akože podľa mňa je to mi extrémne pomáha, keď sa mi niečo nechce, keď proste výstup z komfortnej zóny. Celý môj život je vystupovanie z komfortnej zóny. Okay. A toto nemôžem povedať, to nikto nevie. Prečo to nemôžeš povedať? Nemôžem. Poď tento tajno, a kto sa ťa pýtal vlastne iné? No veď, ty kokot. ty kokot. Videl si týpka toho píšov, čo na teba reagoval? Hej, posielajú mi to ľudia. A on reaguje teraz na všetko z CZSK, on veľmi milkuje naše štáty, čet. No. Vy ho v tom podporujete. No dobre, posledná nejako poriadno a ideme do píšov zatiaľto. No, skvelá od Paralen 550, či máš chlpatý venec? Mám. Máš aj gaštanky? Gaštanky nie. Slabý. Dobre, to by bolo všetko. A ty máš? Ježiš Maria, ja všade mám, ja som všade. Všade máš gaštany aj v jasné, brade? Jasné. Prasa nechutné. A ja si aj blíčujem, že mám konský chvost. Bleaching, áno. Jo, tak. Zaujímavé veci. Dobrá otázka na záver. osviežujúca. No počkaj, dáme ešte niečo veľmi rýchle. Ktorý príbeh bol v Peťovej knihe vymyslený? Čo? Sú len dve veci, ktoré nemôžem povedať. Toto a toto tetovanie. Nikto to nevie. To nemôžem povedať. No určite to teraz poviem. Mne je zle. Ale je nejaký. Máme ho. Prečítaj si knihu. Však je to tam napísané. Ja mám knižku, neboj sa. Nečítam dve, lebo si to tuším zabudol niekto. Lalalala. Mám? Dobre. Debilko. Poďme sa pohádať na koniec. Že úplne do krvi. Počúvaj. Craig Ferguson, poznáš Craiga Fergusona? Úžasný podľa mňa, najlepší talkshow host ever. Áno. A on niekedy ukončoval talkshow trápnym tichom. Á, okay. Že proste... Vieš, ako jeble to musí byť na Spotify toto, čo sa tu práve... Áno, oni nechápu, čo sa teraz deje. Áno. Že on proste hovoril niečo a zrazu stredil...